Aj tento týždeň vám prinášam prehľad rôznych prestupových špekulácií, na ktoré som behom tohto týždňa narazil na rôznych zahraničných portáloch. A mnohých týchto špekulácií ani nie som fanúšik. Ide skôr o také poukázanie na nezmysly a trošku si otestovať fantáziu, čo by bolo, keby bolo. Pri každej špekulácii vždy vyslovím, odkiaľ ju mám, ak sa uvádza cena, poviem aj ju, špekuláciu si ohodnotím a urobíme si aj možné variácie zostavu so s daným hráčom. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal TV. Poďme na to. Začneme prestupovou špekuláciou, ktorá je trošku v rozpore s tou prvou z minulého týždňa. Usman Dembele do Bayernu Mníchov. V minulej časti som tvrdil a zamýšľal sa nad Bayernom a možným príchodom Gereta Bejla. Tvrdil som, že som za príchod Bejla, ale aj v záujme Vegenia by malo byť angažovanie ďalšieho krídelníka, o čom ale Vegenia nie je presvedčené. Po pri špekuláciách ohľadom Bejla, ktoré mierne utíchli, sa začalo hovoriť o angažovaní Usmana Dembeleho z Barcelony či už by to bol Dembele, Sané a kľudne aj ten Bel na hosťovanie, som jednoznačne za. Ale poďme k tomu Dembelemu. Ten sa od prestupu z Borussie do Barcelony trochu hľadá. A aj keď jeho čísla nie sú veľmi zlé, horšie na tom jeho zdravotná stránka. Ak si uvedomíme, koľko peňazí stal Barcelonu, tá ho určite nebude chcieť predať za podstatne menej peňazí a to vidím ako najväčší problém. Investovať vyše 100 miliónov eur do Dembeleho? Možno trošku risk, ktorý by sa ale vyplatil, ak by sa Dembele udržal fit. Potom by Bayern mohol hovoriť o skvelom nákupe. No osobne by som tieto peniaze radšej investoval do Saného, ktorý je na tom zdravotne určite lepšie, inými výkonami taktiež a navyše je to nemecký reprezentant a mať v Bayerne najlepšieho nemeckého futbalistu nie je vôbec od veci. Takže ak chce Bayern skutočne investovať peniaze do krídla, ohľadom čoho som bol v minulom dieli trošku skeptický, určite som za. Osobne by som ich radšej dal za Saného, ale aj Dembele svetový hráč s obrovským potenciálom, ktorý by sa do Bayernu hodil dokonale. Otáznik ostáva nad jeho zdravotným stavom. Ako by ste sa rozhodli vy? Angažovali by ste radšej Saného alebo Dembeleho? Napíšte do komentu. Škrtel do Rangers Túto informáciu prinieslo britský Daily Records. Podľa jeho zdrojov Steven Gerrard verí, že sa mu v tomto prestupom období podarí zajistiť služby slovenského stopera Martina Škrteľa. Tento prestup sa v médiách skloňoval aj v ostatných prestupových obdobiach, no situácia sa za rok razantne zmenila. Fenerbahče uvoľnilo z týmu po tomto nevydarenom ročníku veľký počet hráčov a kto vie. Možno aj odchod Martina Škrteľa bude akýmsi novým začiatkom pre tento turecký klub, ktorý má finančné problémy. Martina by sme na britských ostrovoch samozrejme veľmi radi uvideli. 6 z 10 Zaha do Arsenálu Goal.com prišiel s informáciou, podľa ktorej do hry o Wilfrida Zahu vstúpil Arsenál. Túto špekuláciu neskôr prinieslo aj serióznejšie BBC. Každopádne Wilfried Zaha sa od svojho návratu do Crystal Palace vypracoval na futbalistu veľmi vysokej úrovne. Dokáže nastupovať v útoku z pravého alebo ľavého krídla. V prípade Arsenalu by to bol na 99% nákup na ľavé alebo práve krídlo. Stále platí to, čo tvrdím už dávno. Posilu na krídlo Arsenal potrebuje a ak by Zaha prišiel, možno by nám to prezalegilo ako chce vôbec Emery v nasledujúcej sezóne hrávať s dvomi klasickými útočníkmi v diamante, to by pre záhu nemuselo byť to pravé a prakticky by bol až tretím útočníkom za Obom a lakazetom. No ak chce Emery hrávať na krídla, tu má záha jasné miesto a je absolútne jedno, aké rozostavenie Emery zvolí. Či to bude 3-4-3 s Aubameyangom ako falošným krídlom, či to bude iba s jedným z dvojice Auba lakazet, alebo to bude klasické 4-3-3. Je to jedno. Ako náhle bude chce hrať Arsenal na krídla, Zaha má miesto v základe jednoznačne isté. Jeho technické schopnosti sú na vysokej úrovni a ja byť na mieste Emeryho neváham ani sekundu. 7 z 10. Kancelo do Manchester City. Správa, ktorá sa anglickými médiami rozšírila veľmi rýchlo. Nájdete ju na stránkach Telegrafu, The Sun, Daily Star či Mirroru. Skloňovaná čiastka predstavuje 45 miliónov libier. Ak sa pozrieme na tým Manchester City, tak vyslovenie pravého obrancu City nepotrebuje. Pozdľavého beka má City zatiaľ strojený v podobe Zinčenka, Mendyho a Delfa, Dokonca ak berieme fakt, že Danilo je schopný zahrať naľavo, tak sú to až 4 hráči na jednu pozíciu. Po spravého beka je zdvojený práve Danilom a neohrozeným Volkerom, ktorý podpísal nedávno zo City novú zmluvu. Na prvý pohľad nepotrebný prestup, ale ja som sa zamyslel trošku viac. Prvou možnosťou môže byť odchod jedného z dvojice Danilo Delph, čím by sa prípadným príchodom kancela okresal počet bekov na dvoch ľavých a dvoch pravých. Každopádne stále mi príde zbytočne nakupovať tak drého beka, keď tam máte Walkera. No potom ma napadlo, čo ak chce Guardiola opäť skúšať hru na troch stopérov, ktorú už viackrát skúšal, prevažne teda v minulej sezóne. A tým, že im odišiel kompany, by mohol prevzať post stopéra práve Walker a tým pádom kľudne aj ten Danilo ostať. Bol by náhradou za kancela na Wingbackovi, po prípade kľudne aj ako stopér. Čo však s ich najlepším krydelníkom Sterlingom? Guardiola to skúšal v sezóne 17-18 napríklad takto. Sterling dokáže zahrať v dvojčlenom útoku. Hral tam aj za Anglicko. Ak by vážne špekuloval Guardiola s touto myšlienkou, mohla by Zostava City vyzerať napríklad takto. A ako môžete vidieť, keďže sme vo videu o špekuláciách, dal som do zostavy aj Rodriho, o ktorom sa stále špekuluje čoraz viac. Otázne však ostáva čo s hráčmi ako Máre, Sané alebo Jesus. Zápasov je samozrejme veľa, ale v tomto štýle by o jedno miesto v zostave prakticky prišli. Aby som to nejak uzavrel, tak áno, Prestup Kancela dáva zmysel, ale iba v prípade hráckých zmien v kádri City, ale rovnako ako tak pri pozmenenom štýle Guardiolu. Čo vykúzli tento španielský taktik ďalšiu sezónu, no necháme sa prekvapiť. Každopádne už teraz sa na to veľmi tešíme. 3 z 10. Alassane Plea do Dortmundu Túto prestupovú špekuláciu priniesol svetu Yahoo Sports France. Každopádne ani neviem, či to môžeme považovať za ako nejaký zdroj. No poďme sa na to pozrieť spoločne. Plea je hráč veľmi univerzálny, schopný zahrať v útoku alebo na krídle. V minulej sezóne strelil vo všetkých súťažoch 15 gólov, každopádne aj napriek tomu ho nevidím ako hráča do základnej jedenásky. Keď sa na to pozrieme, tak v bráne máme stále Burkyho. Na pravého beka by mohol ísť Hakimi, stoperská dvojice zo štvorice Akanji Dialo Zagadu Hummels. Ak uvažujeme tú prestupovú čiasku, tak Mats je asi istý, ale to ani nie je tak podstatné. Na ľavú obranu Schulz, stred zálohy Vicel Delaney Brand, krídla Hazard Sancho a v útoku Royce. Toto je za mňa optimálna zostava, čo sa aktuálneho týmu týka. Na lavičke hráči ako Weigl, Larsen, Paco, GC a kľudne aj ten Plea, ktorý by bol skôr veľmi kvalitnou posilou na rozšírenie kádru. Ak chce Dortmund hrať viacero do súťaží, široký káder je samozrejme potrebný. Z tohto poradu by tento prestup dával určite zmysel, navyše sa špekuluje o odchode Guerreira, ale opäť uvidíme čo sa stane. Môžeme však zhodnotiť, že prestupy do Dortmundu sú veľmi zaujímavé a príchod play by bol určite prínosom pre ambície klubu. 5 z 10. Real Madrid nechce Neymara. S touto správou prišiel španielský AS a za mňa to určite dáva zmysel. Samozrejme, Neymar je mediálna hviezda, skvelý futbalista, marketingová superstar, ale pre Real je Neymar v tejto situácii fakt nepotrebným hráčom. Všetci poznáme Peréza, ten už urobil viacero zbytočných nákupov, ale toto by bol fakt veľký úlet. Neymar je ľavý krídelný, ktorý hrával v PSG pre problémy v zálohe často na desiatke a miesto na krídle vyplnil dríč Di Maria. O tom sme už kecali ale viackrát. Každopádne je to ľavé krídlo, prípade maximálne útočník. A aj keď predstava Neymara v reale znie určite fajn, treba si uvedomiť, že do reálu prišiel Jovič. OK, ten sa kvalitatívne nechytá na Neymara, ale rozumiete mi. Čo je však podstatnejší? fakt, že tam je azárd A to je práve to, Prečo to dáva zmysel, že ho nechcú a ani nepotrebujú? Na čo druhý ľavý krídelník? Preto je logickejšie to, o čom som hovoril v minulom dieli. Príchod Bapého na budúci rok na krídlo. Marketing pokrytý, zdravie určite lepšie, kvalita porovnateľná a Mbappé je stále obrovský talent, ktorého potenciál môže byť ďaleko za Neymarom. Preto s touto logickou špekuláciou musím súhlasiť. 9 z 10. Alexis ostane v United. S touto správou, ktorú nepoteším asi väčšinu fanúšikov Manchester United prišiel The Times. Ono nemusí to byť lož. Poďme na to pomaly a postupne. Prvá vec sú zlepšené výkony na Copa America. Samozrejme nikdy to nebudem brať ako niečo, čo by malo rozhodovať o osude hráča, ktorý za rok a pol neprevedol okrem hrania na klavíri absolútne nič. No minimálne to môže znamenať šancu v príprave a to vie, niekedy aj z motiky vystreli ako sa hovorí. Druhým bodom okrem spomínanej poslednej šance môže byť extrémne vysoký plat, čím sa Sanchez stáva prakticky nepredajným hráčom. Ak by podával top výkony, bolo by to iné, ale v takejto situácii, kedy jeho výkon není ani zďaleka na top kluby, maximálne tak Crystal Palace, ktorý si však absolútne nemôže dovoliť tak hráčovi takýto plat. A šiel by Alexis s platom razantne dole, šiel by vôbec do takého klubu, asi ťažko. Logickým by mohlo byť vykúpenie do Číny, Japonska alebo Kataru, no to by mohlo byť v rozpore s ambíciami Sancheza, aj preto nemusí byť odchod Alexisa tak jednoznačnou vecou, ako sa môže na prvý pohľad zdať. Žiaľ, reálny futbal nebude nikdy fifou, čož môže byť niekedy aj smola. Neymar a Griezmann v Barcelone Pre mnohých fanúšikov sen, o ktorom sa ale píše a píše, až človek verí, že by to nakoniec mohla byť pravda. Čo by ale prestup týchto dvoch hráčov znamenal pre Barcelonu? Dovolím si tvrdiť, že určite by z týmu odpálili jedného z dvojice Coutinho Dembele. Ak by s Kutyňom rátali naďalej na krídlo a o pozícii v zálohe by nebolo ani náznaku, tak je to jasné. Kutyňo out za nejaké dospekné prachy. Aspoň za mňa. Ak by rátali s týmto brazilským futbalistom do zálohy, kľudne by to mohlo znamenať aj odchod Dembeleho, ktorý síce je mega talentovaný, jeho zdravie je však otázne a druhá vec je tá, že aj on potrebuje hrávať čo najviac. A hrával by pravidelne popri Neymarovi, Griezmannovi a Messimu? Asi ťažko. Ak by ostal Coutinho, tým Barcelony by v nasledujúcej sezóne mohol vyzerať napríklad takto. Opäť je to ale môj variant, ktorý nám Valverde splní asi len ťažko. Kutíňo by do stredu poľa mohol priniesť aj potrebnú dávku kreativity. Takúto zostavu si viem určite predstaviť minimálne vo väčšine zápasov La Ligi. Do tých najväčších zápasov by som asi volil trošku defenzívnejšiu variantu a kreatívnu stránku nechal na Messiho a individuálne schopnosti Neymara, Griezmana, poprípade ofenzívnych krajných bekov no a ak by ostal Dembele, tak by zrejme segal na lavičke, čo určite nie je pre neho vyhovujúce. V strege poľa by to potom bolo podľa očakávaní v zložení Busquets de Jong Arthur, čo určite nie je zlé a pôsobí to rovnako odstrašujúco. Ako ste mohli vidieť, v oboch zostávach som vynechal Suareza, pre ktorého by sme miesto v zostave už určite nenašli. Ak by sa tieto prestupy udiali, leto by bolo opäť riadne nabité. Čo sa samotných prestupov týka, Griezmannovi verím samozrejme viacej ktorému z týchto prestupov veríte najviac vy? Strekne sa v Barcelone trojica Griezmann, Neymar, Messi? Uvidíme kancela v City? Alebo Zahu v Arsenale? Napíšte do komentu, čo si o týchto špekuláciách myslíte. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Ak áno, určite ho nalajkujte, aby sa dostalo opäť k väčšiemu počtu ľudí, čo je pre nás určite rozhodujúce. Nezabudni nasledovať na Instagrame, fotbalne tradične Gaming Zone, všetko to patrí nám, tak nás určite podpor. Rovnako sleduj aj môj osobný Instagram @vilkofn. FN. Na dnes už všetko, volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.